Prvá chyba, niekoľko chýb. Ďalšia chyba, ktorú možno robíte. A pozor, chyba. Znova chyba. Ahojte, to som ja, Danka, zakladateľka Akadémie krásy a autorka online kurzu sebalíčenia. V dnešnom videu by som vám chcela ukázať to, ako sa správne nalíčiť. Ukážem vám také jednoduchšie líčenie, napríklad do práce alebo do školy, a počas neho vám vysvetlím, aké chyby možno robíte, ako to opraviť a hlavne to, aby to líčenie na vás vyzeralo čo najlepšie. Samozrejme, že za 10 minút YouTube videa sa nedá zahrnúť všetko, čo sa týka líčenia, a preto ak vás líčenie zaujíma viac, tak si určite pozrite aj môj online kurz sebalíčenia, odkaz vám pripojím dole pod video. Prvá vec, ktorú ráno urobte, je určite to, že si umyte tvár, použite mydlo na tvár alebo nejaký gel na tvár, ktorý používate, aby bola čistá. Ďalej nasleduje hydratácia. Ja rada pred líčením používam Hydra Genius od L'Orealu. Má veľmi jemnú konzistenciu a pleti naozaj rýchlo dodá potrebnú vlhkosť a celkom rýchlo sa aj vstrebáva. A toto by mohla byť hneď taká prvá chyba, ktorú robí väčšina žien, že si pleť dostatočne nehydratuje. Napríklad, ak aj máte masnú pleť, aj tá potrebuje hydratáciu. Môj tip je, že pri používaní hydratačného krému si ho jemne do pleti aj vmasírujte. Tým zabezpečíte, že sa dostane lepšie do pleti a pleť bude vyzerať samozrejme krajšie. Nasleduje make-up a tu môžete urobiť hneď niekoľko chýb. A najčastejšie sa stáva, že zvolíte zlú konzistenciu na základe vášho typu pleti. Masnejšia pleť si vyžaduje trošku hustejšie make-upy, ktoré sú zmatňujúce. Naopak suchá pleť si vyžaduje jemnejšie, ľahšie make-upy, ktoré ju nebudú vysušovať. Ďalej môžete urobiť chybu aj pri určení odtieňu make-upu. Tu zohráva úlohu vaša farba pleti, ale takisto aj podtón pleti. A schválne, ktorý odtieň z týchto by ste vybrali pre moju pleť. Použijem make-up Bourjois s obsahom kyseliny hyaluronovej. Mám ho v odtieni 120. Najprv som si ho aplikovala na ruku, nech sa trochu prehreje, potom krajšie prilne k pleti. Ja používam najradšej na aplikáciu make-upu Beauty Blender, pretože to s ním vyzerá veľmi prirodzene a je to veľmi rýchle. Beauty Blender je dôležité pred líčením namočiť do vody, vyžmýchať a potom je práca s ním o mnoho jednoduchšia. Nezabudnite make-up aplikovať aj na očné viečka a na krk. Použijem korektor, aby som prekryla kruhy pod očami a zosvetlila stred tváre, čo je základ pre vytvarovanie tváre a teda pre kontúrovanie. Použijem korektor od L'Orealu Infallible, mám ho v odtieni 322 Ivory. Na bežnodenné používanie by mal byť korektor o jeden odtieň svetlejší, ako je váš make-up. Zosvetlite si kľudne aj časť pod obočím. Keď máte beauty blender, nepotrebujete žiadny štetec, takže to znova rozpracujte pekne. Ďalšia chyba, ktorú možno robíte, je to, že s beauty blenderom robíte ťahy. Nie, nikdy s ním neťahajte ani neroztírajte make-up. Vy vždy iba takto, ako keby ťukáte do pleti a rozpracovávate to. S čím sa stretávam dosť často počas kurzov sebalíčenia je absolútne nepochopenie toho, na čo je púder. Veľmi často si mylne myslíte, že je iba na to, aby vám zmatnil pleť, a v prípade, že si ju nechcete zmatniť, tak ho nepoužívate a potom sa sťažujete na to, že vám make-up nevydrží dosť dlho. Ale klasické krémové make-upy, ktoré používame, nemajú tú funkciu vydržať na pleti samostatne. Keď ho zafixujete púdrom, tak vám jednoznačne vydrží celý deň. A preto vždy hovorím to, že púder používajte hlavne kvôli fixácii make-upu, aby vám vydržalo dlhšie. Samozrejme má aj tú funkciu zmatňovať. Použijem môj obľúbený púder od Dermacolu Invisible Fixing Powder a aplikujem ho takýmto veľkým štetcom na pleť. Opäť pritlačam, nevytváram zbytočné ťahy. Takže teraz máme zjednotený tón pleti vďaka make-upu, prekryt nedokonalosti a zosvetlený stred tváre vďaka korektoru. A púder nám to pekne všetko zafixoval a zmatnil. Takže pleť je teraz trošku taká plocha, preto sa budeme chvíľku venovať kontúrovaniu a zvýrazneniu farby líčok. Ale ešte predtým na chvíľku odbehnem ku perám, pretože v tomto kroku zvyknem hydratovať pery, aby boli potom pekne pripravené na líčenie. A použijem môj balzám o Honey. Ak
chcete mať pekne naličené pery, tak by ste nemali podceniť tri veci. Prvá z nich je hydratácia a vyhladenie pier, na to je vhodný balzam a tie ďalšie dve si ukážeme v závere videa. No a poďme teraz k tomu kontúrovaniu, rozjasňovaniu. Mám tu takúto šikovnú palátku od Pupi, Never Without. Tu máte bronzer, lícenku, toto je dokonca púder, korektor a rozjasňovač. My budeme používať bronzer, licenku a rozjasňovač. Ešte uvidím, pretože tento je taký viacej do strieborná, do biela, do svetlý. Radšej používam odtiene viacej do zlata. Bronzer aplikujem štetcom, ktorý je takto šikmo skosený. Toto konkrétne je Zoeva číslo 127. Už je celkom zodraté, ale verím tomu, že som povedala správne. Bronzer aplikujte vždy iba na túto časť. Pretože s touto časťou ho budeme rozmazávať. Musí byť čistá. A ja začínam vždycky od lícnych kostí. Je veľmi dobre poznať svoj tvar tváre a podľa toho vedieť, ako správne kontúrovať. Vo všeobecnosti ale platí, že na miesta, kde aplikujete bronzer, tak vlastne opticky zmenšujete tie časti a aj opticky zvýrazňujete. Lícnu kosť zvýrazním, tým, že je to tmavé, tak je trošku podtrhnutá a čelo si trošku opticky zmenšujem. Bronzer aplikujem až ku vlasom. Trochu ho aplikujem aj na sánku. Čo ja vidím ako problém a robí to naozaj väčšina žien je to, že používajú zbytočne príliš tmavé odtiene bronzru. A hlavne na deň to potom vyzerá veľmi zle a zbytočne sa s tým veľa narobia. Vidíte, že tento nie je až taký tmavý a radšej ho navrstvím raz, dvakrát a dám si s tým trošku viacej práce, ako by som mala použiť príliš tmavý odtieň, ktorý potom nerozpracujem ani za hodinu. A to sa naozaj deje a potom to hlavne cez deň nevyzerá vôbec pekne ani prirodzene. V tomto liečení nebudem používať žiadne očné tiene, pohráme sa iba trošku s tým bronzerom a rozjasňovačom. Takže mám menší štetec 227, tiež Zoeva. Zoberiem si bronzer a iba trochu prejdem po očnom oblúku. Toto je niečo, čo vám pekne zvýrazní tvar vašich očí, nezaberie vám to veľa času. Od očí môžete pokračovať a jemne si vykontúrovať aj nos. A to tak, že prejdete po vonkajších stranách nosa. Teraz potrebujeme dodať trošku farby líčkam a môžete zvoliť štetec, ktorý je určený priamo na líčka alebo môžete použiť aj tento v prípade, že ho nemáte. Aplikujem trošku lícenky, usmejem sa a nanesiem na lícne jablčka. Konečne prichádza na rad aj obočie, pretože to je jedna z najdôležitejších častí líčenia, podľa mňa neoddeliteľná súčasť, pretože obočie nám vytvára akosi takú celkovú charizmu a keď si ho naličíte správne, tak dokáže vaše líčenie povýšiť na vyššiu úroveň. Ja si obočie vždy najprv prečešem. Následne použijem ceruzku na obočie. Táto je od značky Pupa Trio Eyebrow Pencil odtieň 002. Krátkými ťahmi si dokreslujem chlopky. V prípade, že máte husté obočie, tak vám ho v prvom rade veľmi závidím. A druhá vec, ktorú chcem povedať, že pravdepodobne nebudete potrebovať si ho dokreslovať a robiť celú túto rutinu, ktorú robím ja. Pretože vám môže bude stačiť ho len pekne prečesať a použiť gel na obočie. Ja ho teraz tak jemne dokreslím a použijem na vyplnenie tieň na obočie a následne maskaru na obočie. Použite aj kefku a znova obočie prečešte, aby ste tú ceruzku zjemnili. Použijem tieň na obočie od značky Makeup Revolution a vyplním miesta, kde je to ešte potrebné. Ten tieň to zvládne prirodzenejšie ako ceruzka. A aby som zafixovala chlopky obočia, tak použijem maskaru na obočie. Táto od Bourjois je úplne super, pretože obsahuje také malé vlákna, ktoré vlastne opticky zahosťujú obočie. Viete, ako krásne vie zmeniť oči a zvýrazniť váš pohľad čierna linka. Ale určite tiež viete to, čo sa deje s čiernou linkou, keď si ju aplikujete napríklad ráno, keď sa ponáhľate, alebo keď v tom proste nemáte takú prax, tak to môže dopadnúť veľmi zle. A mám pre vás jedno riešenie a robím to aj ja v prípade, že sa ponáhlam, ale chcem si aplikovať linku. A to je to, že použijem hnedú očnú linku. Aktuálne inak veľmi trendy záležitosť. Použijem túto fixu od Dermacolu v hnedom odtieni.
Očnou linkou začínajte vždy od konca oka a ťahajte ju smerom ku koncu obočia. Potom sa iba jednoducho vrátite, akoby do stredu viečka. Záleží od toho, akú hrubú ju chcete mať. Ja chcem, aby to bolo čo najviac prirodzené. Toto vyplním. A potom budem tú fixu iba pritláčať o očné viečko, kuriasam, aby som sa dostala do vnútorného kútika oka. Tým, že je tá linka hnedá, tak je to jemnejšie a nemusíte byť až tak úplne dokonale presné ako pri čiernej linke. Ak chcete mať krásne vytočené riasy, tak vám nepomôže žiadna maskara, ale musíte mať doma klieštiky. Maskara je samozrejme druhý krok. Použijem od L'Oréalu Air Volume. A pozor, chyba. Najprv si vždy naličte spodné riasy. A toto je vlastne ďalší problém. Väčšina žien si neličí vôbec spodné riasy. Vždy sa pýtam, že prečo. Väčšinou je dôvod, že sa im to nepáči, alebo že sú príliš dlhé, alebo niečo podobné. Ja tomu úprimne nerozumiem, pretože podľa mňa naličenie spodných rias krásne otvorí oko. Tým je to líčenie také kompletné, lebo keď máte len vrchné riasy a spodné vôbec, tak to je proste podľa mňa divné. Takže v prípade, že si naličíte najprv spodné riasy, tak zabránite tomu, čo sa väčšinou deje s maskarou, a to je to, že sa vám otlačí navrch. Na čo ja nikdy pri líčení nezabúdam, je rozjasňovač. Použijem Glow Obsession od značky Pupa, práve pretože mi vyhovuje tento odtieň, ktorý je jemne zlatistý. A najprv ho aplikujem s takýmto malým štetcom pod obočie, trošku do kútika oka, čo nám krásne rozjasní pohľad. Trošku nad hornú peru, čo vie pekne opticky zväčšiť pery. Môžete trošku aj na nos, aby ste zvýraznili to kontúrovanie, ale nemusíte. No a s takýmto väčším štetcom ho aplikujem na tlicné kosti. Tým pádom dokončíme celé kontúrovanie, rozjasňovanie tváre. No a na záver ostáva naličiť pery. Použijem rúž, tiež od L'Oréalu. Inak ani som si to neuvedomila a všetky produkty do tohto videa som nakombinovala také, ktoré sú pomerne cenovo dostupné. Verím, že to oceníte. Takže rúž od L'Oréalu v odtieni 302. A znova chyba. Predtým, ako aplikujete rúž, musíte použiť kontúrku. Ceruzka na pere by sa mala čo najviac približovať odtieňu vášho rúžu. Túto ceruzku mám konkrétne od značky Kiko Milano odtieň 505 a obťahnem si pery. Ceruzku si môžete pery aj jemne opticky zväčšiť, nerobte to však príliš a hlavne to nerobte od kútikov. Od kútiku vždy začnite vo vašej prirodzenej línii pier a potom môžete trošku zmenšovať, zväčšovať. Keď máte pery pekne obťahnuté, môžeme prejsť na aplikáciu rúžu, čo bude vlastne posledný krok tohto líčenia. Ja vám ďakujem za pozornosť a verím, že som vás niečo nové naučila. Určite odoberajte môj kanál Danka a takisto aj tento kanál Akadémia krásy a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu. Samozrejme, ak máte nejaké otázky, tak ich napíšte do komentárov, rada vám odpoviem.